Vedeli ste, že Rex mal počas nakrúcania väčšie privilégia než väčšina hercov? A dokonca existuje herec, ktorého si tvorcovia vybrali za nového komisára práve potom, ako si zahral v jedinej epizóde. Poďme sa pozrieť na zákulisie prvej série komisára Rexa. Rexa v prvých sériách stvárnil nemecký ovčiak Reginald von Ravenhorst, ktorého na nakrúcanie pripravovala hollywoodská trénerka Teresa N. Miller. Každý trik sa učil celé týždne, aby pred kamerou pôsobil prirodzene. Tobias Moretti dovtedy nemal veľké skúsenosti s prácou so služobnými psami. Pred začiatkom nakrúcania preto trávil s Rexom veľa času aj mimo kamier, aby si vytvorili dôveru. Vďaka tomu ich partnerstvo pôsobilo na obrazovke veľmi prirodzene. Ikonická scéna, v ktorej Rex chytá vo vzduchu šunkovú žemľu, nevznikla pomocou počítačových efektov. Reginald tento trik naozaj ovládal a počas nakrúcania ho opakoval dovtedy, kým režisér nebol spokojný. Málo kto vie, že Gedeon Burkhardt, ktorého si väčšina fanúšikov spája s komisárom Alexom Brandnerom, sa objavil už v prvej sérii. V epizóde Amok si zahral hosťujúcu postavu Stefana Lanza. Produkcia si všimla, že si výborne rozumie s Rexom a práve to prispelo k tomu, že o niekoľko rokov získal hlavnú úlohu. Počas natáčania mal Rex na placi vždy prednosť. Ak bol unavený alebo strácal pozornosť, štáb natáčanie prerušil. Tvorcovia vedeli, že prirodzené správanie psa je dôležitejšie než rýchlosť produkcie. Medzi Tobiasom Morettim a Rexom vzniklo počas prvej série skutočné priateľstvo. Členovia štábu spomínali, že pes často vyhľadával práve jeho spoločnosť aj počas prestávok medzi zábermi, čo pomohlo vytvoriť presvedčivú dvojicu na obrazovke. Aj po viac ako 30 rokoch má komisár Rex svoje čaro. Ktorý komisár, samozrejme okrem Rexa, bol podľa vás najlepší? Moser alebo Brandner?